Špinavá robota. To odletelo piškoty z obchodu. Dáš si klobúk. Potrebujeme piškoty, mlieko, puding, kokos, maslo a cukor. Uvaríme si hustý puding. Mlieko trafíme do hrnca. 5 lyžic cukru. Dáme zohriať na sporák. V druhej miske zmiešame mlieko s pudingom. Keď nám mlieko začne vrieť, vlejeme a uvaríme hustý puding. Aby nám nevznikla kôrka, prikryjeme ho fóliou. Keď nemáte fóliu, sáčok. Ten sáčok takto priložíme na ten puding. Máme skoro vychladnutý. Dáme preč, prešľaháme mixérom. Teraz do ňoho zašľaháme po kúskoch maslo. Môžeme plniť klobúky. Dúfam, že ten krém je už stuhnutý. Vyzerá, že áno. No, naplníme, priklopíme druhou. Krém je riadne riedky. Posledná viac ich chvála Bohu nemám, ale sa obávam, snáď sa úplne nerozpadnú. Toto... To by sa malo takto zahladiť a obaliť v kokose. To je také nejaké mäkké. Toto nerobte. Špinavá robota. Idem to dať do kokosu. Vygúľam. To nevyzerá tak zle. Ten kokos to zachraňuje. Výzor. Som veľmi zvedavá. Klobúky som nechala celú noc v chladničke. Vyzerá to lepšie, ako som čakala. Je to fakt dobré. Odporúčam. Vyskúšajte to. Mňam. Čo mám vyskúšať na budúce? To mi napíšte do komentáru. Ahojte!